Tak ja vás vítam v tento krásny jarný deň v priebehu decembra. A dnes sa zase pozrieme, čo nového sa tu chystá. Ideme skontrolovať, ako sa podarilo nachystať miestnosť pre nové kuriatka. Lebo už sme v očakávaní, už nám príde ďalší termín, ktorý začneme odchovávať. Takže to si dnes pozrieme. A možno, že aj priamo mrkneme, ako ich ubytujeme. Takže poďme na to. Zase predelené plachtou, budú začínať od konca haly. No, pozrime sa na to. Uvidíme, či sa zase zamožíme. Tak. Dobre, je tu veľmi príjemne, taká správna teplota. Ako náhle ich osadíme, kuriatka na miesta, tak potom ju zvýšime. Vidíte, že ohrievače veselo svietia. Krmítka sú nasypané. Do tých aj budeme kurčata vysýpať. Priatelia, rád by som vás privítal u našich jednodňových kurčiat, ale žiaľ nie je tomu tak. Tieto pipky už majú 2 dni. Ja som včera intenzívne natáčal jednak vykladanie, to ste mohli vidieť, ale následne aj zábery kurčiat, ale žiaľ technika so mnou nespolupracuje. Alebo ja som sa ju nenaučil zatiaľ ideálne ovládať a zisťujem, že toto osvetlenie tu síce pre človeka a pre hydinu je dostatočné, vidím celú halu, ale pre techniku je problémom. Ako náhle zosvetlím obraz, tak tí zábery extrémne sekajú, až sú nepoužiteľné. Čiže musel som včera celú noc som pátral, akým spôsobom to natáčať a verím, že už toto bude použiteľné. Budem sa snažiť stále tie videá zlepšovať, tak dúfajme, že sa mi to aj bude dariť. Čiže dvojdňové pipky, hovorím to schválne, alebo keby mne niekto tvrdí, že toto je dvojdňové, jednodňové kurča, tak mu neuverím. Lebo keby som tu prvý deň a takto rozprávam, tak kuriatka by za mňou utekali. Oni si prvý deň myslia, že ste ich mama a bežali by za mnou. Tým pádom, keď týchto to necháva chladné, a skôr sa posunú, keď idem za nimi, tak mi už je jasné, že to jednodňové kurčata nebudú. Takže máme ich zabývané. Od začiatku ich máme farebne namixované. Je to z jednoduchého dôvodu, lebo keby ich nejakým spôsobom podelíme po farbách, tak oni sú schopné sa stať rasistickými. Nebudeme si nahovárať, normálne budú rasistické. Keby napríklad do tohto oddielu
takto to je predelené na tri časti, aj vzadu vidíte ďalší predel. Keby do tohto oddielu dáme napríklad hnedé, vedľa čierne a tam modré a oddiely dáme preč, tak by sa všetky držali ďaleko od seba. Báli by sa jedna druhej a jednoducho by na seba neboli zvyknuté. Takže vždy to takto namixujeme. Možno sa pýtate, prečo ich rozdeľujeme. Kurča nemá v prvom dni vyvinuté orientačné schopnosti. Takže treba ich pekne rozdeliť a treba zabezpečiť, aby v dosahu boli ohrievače. Lebo je schopné sa zatúľať niekde do rohu miestnosti a tam v chlade prechladnúť a zahynúť. Čiže treba, aj keď vidíte iné videá, niekto robí také kruhy pod ohrievačmi, tam vždy nejaké kurčata nasype a po určitých dňoch ich dá preč, až následne sú na celej hale. My to robíme týmto spôsobom, celá hala už je vyhriata, čiže v každej časti majú dostatočnú teplotu a v druhom dni už sa dá pohovoriť o orientácii. Nejaký tretí, štvrtý deň tieto priehradky dáme preč a kuriatka sú na celej časti. Ďalšia vec, jak to je také väčšie množstvo, tak by sa mohli nahrnúť na jedno miesto a tí v strede by sa nedostali ku žrádlu. Čiže je dobré, keď to je takto podelené, všetky majú dostatok žrádla, vody a po tých 3-4 dňoch oni už každé, kde sú naučené, tak si držia to svoje teritorium a nepresúvajú sa. Toto budú buďto green shelly zlaté D902 alebo hnedé 102. To teraz sa nedá rozhodnúť, ale táto potvorka s tou čiarkou na hlave, tá hnedá, to bude green shellka tmavšia. Aj toto bude green shellka, aj keď sa veľmi podobá na trikoloru a bude to green shell. Lebo vieme, že do tejto časti sme dávali green shelly, aby sa nám lepšie úhyny odpisovali. Ja už som pipky pochodil, takže sú trošku poplašené. Ale vidíte, že sú pekne rozťahané, že nie sú nikde na kope. A v rámci haly sú pekne rozťahnuté a to je najlepší teplomer. Lebo častá otázka, akú majú mať teplotu. Majú mať takú teplotu, aby tá hala, alebo tá miestnosť, keď aj máte 10-20 kurčiat, vyzerala takto. Není nikde žiadna kopa kurčiat, ale sú pekne od seba rozťahané, tým pádom je dostatočná teplota. Ako náhle by sa na seba chúlili niekde pod ohrievačmi, to znamená, že je zima. To už sa u nás nedieje, toto už máme samozrejme zvládnuté za tie roky. Takto majú niplové napájačky baby, ale samozrejme, než sa ich naučia používať a na tomto malom priestore ešte musíme dať aj takto vodu. Nijako nemedikujeme, majú len čistú vodu aktuálne. Čiže ani vitamíny, nepoužívame ani žiadne mliečne baktérie, aby sme podporili imunitu. Čisto sú takto len na vode. Pozrite, aké napráskané. Vidíte ten hrvol? Toto keď každá spraví, tak je silo prázdne. Ale len nech si dajú devčatá, aby boli pekné, silné, veľké. Toto bude trikolórka. Takto vyzerá malá trikolóra, ochrápaná. Dáme ďalšia. Ťažko povedať, tie žlté, to je buď Sussexa, alebo Leghorna. Keď sa na to pozriete detailne, dá sa to rozoznať. Ale to robiť teraz nebudeme. Takáto pipka čierna s bielou hlavičkou, to je budúca žíhaná. Čierna je celočierna takto. Nie, toto bude tiež žíhaná. Ono to možno nie je dobre vidieť, tiež má na hlavičke bielu bodku. Tak tá bude žíhaná. A napríklad ako ich rozoznajú, že keď už sú maličké, aby rozoznali kohútika od sliepky, tak príklad, toto vypadá na D102, čiže hnedá s bielým chvostom. Takže hnedá s bielým chvostom vyzerá takto, dievčica, a kohút vyzerá takto. Tomu sa hovorí tzv. Color sexing, že keď sa vyliahnú, tak sliepočky sú hnedé, kohúti sú bieli. Ide o naviazanie farby na chromozóm a podľa toho to vedia určiť. Ďalšia metóda, napríklad čierna, keď sa vyliahne, tak je celá čierna, ako vidíte túto.
celá čierna hlava, úplne čierny bubák, ukričaný. A kohú do čiernej, keď sa vyliahne, tak má na hlave čiapočku ako žíhané. Takúto čiapočku má na hlave. Takže tiež to vedia 100% rozoznať. To je tiež tzv. Color sexing. To isté modré. Sliepočka modrá je celá modrá. Ideme trošku na svetlo. Takto celá modrá. Nezaostrí potvora. A kohutík má zase bielu čiapočku. Usa sexiek, u leghorn a podobne sa využíva tzv. Feather sexing, alebo períčková metóda. Teraz nechcem kecať, ale myslím si, že už keď sa vyliahnú, tak sliepočka už má jemne vyvinuté letky, kdežto kohút nemá. Takže musia každej pozrieť na krydielko a keď už sa tam ukazuje letka, tak to je sliepka, keď nie, tak je to kohút. Čiže je to tzv. Rýchlejšie operujúca je tá sliepočka. Takže podľa toho a potom sú určité farby, ktoré musia sexovať kloakálnou metódou. Že sa musia pozrieť, či to je kohúda alebo sliepka, je to najnáročnejšie. Myslím, že nekecám, keď poviem, že to majú patentované Japonci a platia sa za to dosť veľké peniaze. Preto títo finálne hybridy väčšinou sú šlachtené tak, aby išli buď cez to perie, alebo farebne, aby sa nemuseli kloakálnou, lebo musíte si zavolať Japoncov, ktorí vám ich budú triediť na sliepky a kohútov. A to samozrejme niečo stojí. To sa často využíva pri rodičovskom materiáli. U tohto finálneho hybridu, aby sme sa v cene dostali na slušnú cenu, tak sa používa tento farebný, períčkový a podobne. Takto si baby bývajú, ja im podosýpam krmitka. Ešte taká nápoveda pre vás, dochováte aj malé brojleríky. Je veľmi dôležité, aby sa čo najskôr nažrali. Ako ich donesiete, je nutné čo najskôr, aby sa nažrali. A ideálne je takto preložka od vajec. Zoberete, nasypete krmenie, majú dosť veľkú plochu, všetky sa na to môžu vrhnúť a môžu sa nažrať. Tým minimalizujete úhyny kurčiat. Takže to používajte. Apelujem na to čistú, nie od vajec, ktorá už bola používaná, alebo tým si tam akurát môžete rôzne choroby doniesť, rôzne mikroorganizmy, ktoré dospelým sliepkam nevadia, ale pre malé môžu byť smrteľné. Takže tak, môžete použiť tanier alebo niečo takéto väčšie. Nevadí, že do toho naskáču. Dôležité, aby sa čo najskôr nažrali. Vidíte, že krasavice vyberú to najväčšie a malé nechajú to drobné. Často ľudia hovoria, že to drobné potom vysýpajú. Je to asi správne, ale v tom drobnom je to najdrahšie z toho krmiva. Tam je väčšinou tá soja, tá bielkovina, čo oni potrebujú, takže my im to necháme poctivo vyžrať. Preto je najlepšie voliť granulované krmivo, alebo pre tieto sa robí, že sa krmivo zgranuluje, následne sa podrtí. My využívame sypkaj u malých, lebo dodávateľ granulované aktuálne spoplatnil plus 20 eur na tonu. Tá kamera mi tu už nadáva, že je teplo. Čiže videjko si spoločne ukončíme. Dievčatám poprajme a držte palce, aby sa im tu nás páčilo. A zase v ďalšom videu sa pozrieme na ne a pozrieme na tie staršie, ako vyzerajú. Prezrieme si farby, keď sú väčšie. Prajem vám pekný deň a poriadne si ho užite. Majte sa, dovidenia, ahojte.